Ja som mojim deťom povedal, že deti, ja si prosím na náhrobný kameň nápis Zomrel vo veku svojich nedožitých mentálnych 30. narodení. A ja si už o 5 minút ani nespomínam na to, že prečo sme sa vlastne pohádali, hej? Na toto ja si veľmi dobro spomínam a ešte 3 dní potom poviem, vidíš? Aha. Ja, to s no, mám strašný problém. Tak to si žena, ale potom v tom že prípade. Na ktorom je najhoršie miesto ťa poštipala v čele? Áno, aj tam. A teraz rozprávaj čo najlepšie. Hej. Tak si daj prst a aby teraz ti... čo najlepšie. Aby ti bolo čo najlepšie rozumieť. A vy ti bolo čo najlepšie rozumieť. A keď si ten prst vyberieš, tak je to pozri, aké je perfektné, aké ľahké. A keď si ten prst vyberieš, tak pozri, aké to je ľahké. <laughs> ďakujem ti veľmi pekne. Čaute, milí poslucháči, práve počúvate Bekimovo horúce kreslo. Mojím dnešným hostom je Martin Nikody. Martin, ahoj. Ahoj. Dúfam, že nestrihne moja produkčná tento začiatok a... Ďakujem ti za túto jazykovú skúšku. Tento hlavolám. Ja nevie vlastne povedať sopka. Tým pádom. Sopka. A potoka pe ktp. opoka petlo. Keď prídem domov, budem ja sa to učiť. Jazero je a Titikaka, a... sopka je pokete. Čiže to nie je že titi Koko? To... <laughs> <Titi> koko. <laughs> to je to jazero. jazero. Vešie. Áno, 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 áno. Titikaka je Titikaka titi má aj hlbku. A tá veže tak. To, to má svoju hlbku. Tam, tam tam vieš ísť aj do hĺbky. Hej, hej, to, hej. to je super, A my máme v pláne ísť takto po povrchu alebo pôjdeme aj my do pôjdem hĺbky? My pôjdeme troška lízneme povrch, Dobre. A jemne sa dáme aj do Jemnočko, hĺbky. Hej, hĺbky. Áno, Dobre, Prejdeme všetko, prejdeme Práve som sa začal Martin, ahoj, som veľmi rád, že si prišiel do Ahoj. ako sa máš? Mám sa dobré. Teraz také intenzívne obdobie, celkom pracovné, ale, ale teším sa z toho. No? Ja keď som sem išiel, som mal troška stres, lebo predsa ty už nejsi najmladší a to <laughs> moderovanie... Čo si zabal, že tu dostanem infarkt <laughs> alebo čo? <laughs> Presne to mi napadlo, ako prvé idem seba a že Pože, tu pažové no, klepte. <laughs> Zavolajte zdravotníkov, dojde sem Nikodim, viete, predsa len už, že nie je najmladší. <laughs> no. a ja som to mal aj v pláne zavolať, ale nemám kredit. Ale <laughs> o to nejde, ja som chcel povedať, že už dlhé roky moderuješ no. a... 30 rokov. 30 rokov. To je strašné. To je ako, mm. že... 30 rokov. Uh, tak užívaj si to, lebo každý rok môže byť posledný, ale... Ja viem, ja viem ale toto je niečo, čo si naozaj uvedomujem. Nevážne. Toto jedného dňa, to totiž v tej našej branži tak je. Ty ideš, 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 ide, že zrazu to skončí. Ani nevieš prečo. Vieš, ale... A to máš pravdu, ale k tomu, že mal som taký rešpekt, že... Uh, tak ja predsa nemoderujem nejak dlho a že ty by si ma vyškolil jedným lusknutím a jak si sadol hneď do môjho kresla, tak Vidím, že máš rád, máš rád asi humor mám rád, a ja že, že dá sa s tebou aj zasrandovať, čo si ja veľmi ja. vážim, takže že som rád, že si tu. Uh, a ja som vyrastal na milionárovi. Hej. Jasné, som ja. to pozeral, akože nikdy som nič nevedel, ja som vždy volal známemu, ale... Ale to by tak inak vychádzalo vlastne, no? no, ten náš vekový rozdiel, to ja som mal tak niečo po triciatke, uh -huh. keď sme rozbehli milionára, no to bola krásna era inak. No, to bolo super. 8 rokov človeče. Ja som sa chcel aj prihlásiť len... Nedalo sa vtedy. Mm -mm. Mm. Tak a vieš nejako, o čom je moja šovka? Prosím, povedz áno. Uh, áno. Ale preisto ti to vysvetlím. Je to, <laughs> vlastne... Budeš sa ma pýtať a ja budem odpovedať. Presne no, tak, no, presne tak, no, tak nečakané. Tak... Je to vlastne 10 otázok a dobre. každý ho zmatie isté otázky, dobre. akurát, že mením tú vetu. Má každé a, dobre. ako, kto, čo, kedy, kde uh -huh. a potom to za tým sa mení. Takže uh -huh. začneme. Ako sa máš, som sa ťa už opýtal, že? Mám sa, dobre. A moja mama sa pýta jednu vec. Ako je možné, že nestarneš. A ja to je... môžem, môžem to potvrdiť. Telka neklame v tvojom prípade. Ja neviem, bež, akože tak, takto to je. Dobre, vyťahli na mňa nejakú fotografiu spred 15 rokov svojho času a teraz ich dali vedľa seba, že, že vidíte tam nejaký rozdiel, ale ja ho ako vidím, alebo ja ho cítim. No, ako, ak to aj možno nie je vidno, tak dobre, tak ja ráno, keď sa prebudzam a dvíham sa z postele, tak to cítim, že to je iné trošku hej, ako hej. pred tými 15 -tými rokmi. Tak určite, ale zase vyzeráš stále mladý. Asi to je mentálne nastavenie. Mm. Myslím si, že telo do značnej miery odráža náš vnútorný stav a to, ako máš nastavenú dušu. Aj športuješ nejak? Tak áno, dokonca stále viac a viac. Hej? Že... A čo je tvoj šport, taký, že čo robíš najradšej? Tak ja milujem zimné športy a mm. som objavil pred pár rokmi alpinizmus, takže ja už málo kedy si sadnem na vlek alebo na lanovku ja keď môžem, tak si ten kopec vyšliapem. Toto isté robíme aj ja, inak vždy. <laughs> ja <si to> <laughs> Počkej, teba som videl akože dosť crazy video, ako si zapustil dolu svahom. Áno, áno, áno. áno. To, to som hovoril, že ten Bekim je úplný blázon. Že ako vtedy, vtedy, si u mňa získal 100 bodov, hej? Lebo na toto by som ja odvahu nemal. Vieš, ja som si povedal, čo sa mi môže stať. A... Čo sa, <laughs> čo, som sa čo, sa, mi už môže stať. <laughs> inak, tak, to je výborné. Tak. A ja ťa sledujem, že robíš skiaľ, je to super, mm -hmm. pekné, A ešte niečo sa venuješ? Bicykel tak, ako veľa turistiky. Mm -hmm. Ja chodím po horách. Mm -hmm. Veľ, ja som schopný v lete nachodiť za deň 25-30 km úplne v pohode. Ja si myslím, že to sme no, si to, to som si zabral. Inak mohol by si ma zobrať no, do klokánky. No, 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 Počkaj, ale aj to už som niekde videl. Čiže ja, mňa v klokánke? Nie, to Nie. si nebol ty. Môže, v ruksaku som ho vzal. Ja v ruksaku. V ale tak bol bol, bol vozíčkarbo na garlachu. Áno. Aj nevidiaci bol na Gerlach. je to o horskom otcovi, ktorý ti pomôže. Ja som bol, ten ja sen. Som bol na Ďumbieri. Mňa, vyniesli kamaráti, ma dali na nositka. No vidíš a to. sme Môžeme ísť spolu do hôr. No, ja ťa berem no, za slovo. Dobre. Keď, budem, keď sa narodí malá, budem potrebovať sem tam utec z domu. Mm -hmm. <laughs> a, to, zavolam. a to teda budeš potrebovať utiec z domu. No, ja mám tri deti, ja no. viem. Keď to bude plakať. Akože to je nádherné, vieš. Čaká ťa úplne nová etapa života. Jasné. Je, je jasné, že z nej máš stres. Určite. Je to v poriadku, ale ono to všetko mi príde. Ale je pravda, že ako muž budeš potrebovať občas do nejakej jaskinky ísť, vieš, tak ako s, s kamarátmi a Aha, a za, a, sa, a byť, byť v takej mužskej energii. Áno, trošku, no. Presne tak a vypnúť. Uh -huh. a vypnúť. Uh, dobre, poďme na ďalšiu otázku. A tá je, že kto? Kto je tvoja platonická láska zo showbiznisu? Platonická láska zo showbiznisu? Monika Beluči. Monika Beluči? Uh -huh. a... Ale počkaj, ešte bola, ešte, aj, ešte som bol do, zalúbený do Nastasie Kinsky. To ja Ako nie. dieťa. No to, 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 hm. to je trošku už mimo, hej. hej. Kinsky alebo potom Mila Jovovič. A keby sme mali ísť na Slovensko? Na Slovensko? <laughs> platonická. Rozmýšľam, ktorá je platonická, <laughs> ktorá bola. Ja <laughs> by som náhodou nepovedal jedna alebo druhé. Uh, platonická. A Kristina Svarinská. Áno. Dobre, beriem Kika Svarinská, mm. je jednoznačne moja platonická láska. Tak ja by som mal A už mi hovor... to aj povedal dokonca. Ona je veľmi sympatická devčka. Hej, ona smiela hej, sa tomu. No. Hej, sa. A tvoj obľúbený kolega v showbiznise? O... Také, keď sa povie showbiznis, na, na ako prvého obľúbeného kolegu si spomenieš? Katka Brichtová. Katka Brichtová? No uh -huh. super. Katka je super baba. No, no, ja som... Veľmi rád som s ňou robil. Robili hej. sme spolu, viackrát sme spolu moderovali mimo kamery a... A robili sme spolu aj taký projekt Najdedinka Slovenska a to, tam sme si užili naozaj, že kopec zábavy, neskutočne. Ona, ona je brutál, ja som robil s ňou rozhovor srdce pre deti uh -huh. a bola to vlastne prvá moja skúsenosť s nejakými kamerami a tak a prvá uh -huh. skúsenosť, keď ma niekto spovedal, bola brutálna. No. Chytala sa hneď na humor. Hey, ona, ja si je, fakt, fakt tak, ona je tiež ten typ človeka, ktorý akože dame sa to nehovorí, ona už má svoje roky, ale vôbec ona tú dušu má takú mladú, to je stále 20-tička. Hey. A to je super, no, potom ten človek uh -huh. akože, uh, v podstate stárne, ale mentálne stále na 20. Tak. Ja na 14. dobre, ďalšia otázka. Čo? <laughs> čo? Prepač, pre, k tejto téme. Ja som mojim deťom povedal, že deti, ja si prosím na náhrobný kameň nápis Zomrel vo veku svojich nedožitých mentálnych 30. narodení. Ja každý rok oslavujem 29. narodení. Aha. Už niekoľko rokov. Teda. A to je veľmi dobrý nápad na náhrobný no? kameň. No? Vidi, Boh, kto to má. Podľa mňa nikto. Nie, to budem bude mať. Budeš jedieť Príde mi potom A. položiť karafiat. O, určite. Máš rád karafiat? Nie, nemám. Ne, ne. <laughs> nie, radšej tulipán. No, no tu uh, Tulipán tam budeš mať odo mňa jeden. Dobre. Ale samozrejme, niekto je je najbližšie za 50 rokov. Tak, ďakujem. Uh, ďalšia otázka, čo? Čo máš na sebe najradšej? Čo mám na sebe najradšej? Ako vlastnosť? Áno. Mm. Alebo tričko kľudne, keď chceš povedať s krátkym rukávom. Povrchný, povrchný. Čo mám na sebe najradšej? Asi, asi to, že sa nedokážem veľmi dlho hnevať. Mm -hmm. Keď sa aj na niekoho nahnevám, alebo, alebo sa rozčulím, lebo sa to stane, tak sa veľmi rýchlo uh, upokojím. Lebo... No, že toto obdivujem. No. A to musí dospel, alebo má si to od začiatku tak? Myslím, že som k tomu vedome dospel. Akože keď pochopíš, že vlastne tá negatívna energia je prírodzená, je úplne v poriadku, treba sa jej občas oddať hnevu, ale nič pozitívne ti v princípe neprináša, tak je, je dobre sa jej potom tak ako zbaviť, ju tak odsunúť. Poďakovať sa jej, že prišla a tak ju šupnúť. Takže tam prídeš, povieš prepáč. No. no ja totiž to častokrát, keby sme sa pohádali... Mhm. A väčšinou sa hádame kvôli blbostiam, lebo, lebo z, keď ide o vážne veci, tak sa vždy porozprávame a dohodneme sa. Nie? Takže sa, keď sa môžeme pohádať hej, aj, aj s partnerkou alebo s kýmkoľvek, tak väčšinou je to kvôli blbosti. A ja si už o 5 minút ani nespomínam na to, že prečo sme sa vlastne pohádali. Hej? Na toto ja si veľmi dobre spomínam a ešte 3 dní potom poviem, vidíš? Aha, ja, ja s tým no, to vám strašný problém. Tak to si žena, ale potom v tom že? prípade. To si normálne typická ženská. A ale... inak po novom plačem. Fakt. Mm -hmm, vo vzťahu plačem ja najviac. Niečo sa bude diať sa mňa. Vieš čo, i Laura... Ideš ty, rodiť, ide, ideš to, rodiť. To, toto sa mne zdá. To je ono, ty si sentimentálny. Ale vieš čo, toto zasa, uh, toto mužom uh, normálne patrí, ako... Uh, ja sa tiež priznám, že mám situácie, keď navštívil som naposledy svojho uh, 22-ročného syna hmm. v Londýne a keď sme sa lúčili, to ja som mal akože, Akože tak strašne som nechcel, ale ako, tak sa mi slzy tlačili do očí, že keď som ho videl, aký je krásny, aký je úspešný, ako sa mu tam darí, že vie, že, že tento projekt životný tak dobre vyšiel, hej. No a, si hrdý a, otec. A zase mi stojí všetky a, chlpy normálne na rukách, keď, keď hovorím o tých svojich deťoch, hej, mám extrémne rád. Ja začínam práve, že až teraz chápať mojich rodičov, keď len čakáme deťa, už teraz mám stres z toho, mm -hmm. že keď ma stále upozorňovali na ja, a som ich klamal a robil blbosti a fakt, že neprijemné veci som robil zlé. Mm -hmm. Nie, že zlé, také nebezpečné. Nebezpečné, skoré. nebezpečné, no, adrenalinové. No. Tak teraz ich začínam chápať. že asi to nie je také, taká sranda. A počítaj s tým, no. že tvoje deti budú robiť to isté. Jež, to bude pokračovať aj moja mama vždy. <laughs> že, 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 to si pamätám, že zavolajme mame, že ideme skočiť z lietadla. ne, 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 ne jej, až keď budeme to znova padneme. na zemi, že, <laughs> že sme skočili a nie, že teraz už mami, idem skočiť z lietadla. Hej. Jasné, jasné. No no. človek si to uvedomuje až vtedy, keď svoje deti no ich čaká. To je to prírodzený strach o, tých, hey, o tých no. potomkov. Lebo tak ako nechceš, aby sa tvojmu dieťaťu čokoľvek stalo zlé. Určite, určite. Tak je to asi tá najhoršia vec, čo môže no. človek alebo rodič Zodič, zažívať. No. No. A keby som ti dal otázku, že čo na sebe nemáš najradšej, čo by to bolo? Otvorene? Uh, úplne otvorene. No <laughs> dobre. Uh, možno, že občas sa hnevám na seba, že niektoré veci neviem dotiahnuť do perfekcionizmu. Mm. Takže vlastne urobíš normálne koláč, ale už ho nedáš do truby. <laughs> <laughs> že ako, uspokojím, sa, uh, uspokojím, sa, s takým, že, že, to nie je, nie je to špičková kvalita. Ech, hey. aj, poďme, ja, hovorím po anglicky, ale nejdem svoju angličtinu prezentovať na javisku, keď ma oslovie, že budete moderovať v angličtine, poviem, ne, nemajte sa, nie. Že ako, že necítim sa na to, nech sa páči túto Adela Vincová, aj hey. Saifa. Perfektne angličtinári, ja nie. A pritom by možno stačilo ísť niekde na pol roka alebo na rok na nejakú dobrú školu. Alebo dobrú dovolenku. Alebo dobrú, aby som sa to doučil. Hey. hej. Ale ja som tak nejak ako, som sa tak uspokojil, že toto ti stačí, veď, dohodneš sa s každým, precestuješ svoj život. Rozumie, ja rozumiem, ja sa to. najlepšie porozprávam e, s človekom, pre ktorého aj, a, tá, aj pre ňoho je tá angličtina že je cudzí jazyk. Mm -hmm. Najlepšie s Thajcom. Vieš? A, We uh, speak English uh, <laughs> like you, you know, man, Mister. <laughs> how is my pleasure? Oh, I, oh, oh, yes, it's a pleasure for me. Yeah. No, no, no. I mean, how is my pleasure? Uh, uh, yes, I feel good. Uh, I'm. It's a pleasure. Yes. <laughs> no, no. I mean pleasure. You mean pressure? Yes, pleasure. <laughs> Ona sa pýtala, či dobre tlačí. No. Tak ale no, dobre. Ako tak... ste došli, došli k tomu, že... My sa to odhadneme. Ja, no. ja to milujem s nimi sa rozprávať po anglicky. Hey. No. They don't speak English, they speak English. Ja zase mám strašný problém s tým, že keď som niekde na dovolenke a som sam... Ja, ja väčšinou ostávam na pláži. Všetci sa idú kúpať uh -huh. a ja som ten na tom lehátku. Uh -huh. Vieš? A raz som si zabudol aj telefón, uh, že na izbe a išli už ku mne tí miestni sa rozprávať. A ja že, ne tak sa volal som banán, ten malý banán, čo tam mali, ja som sa robil, že telefonujem s banánom, lebo som nechcel sa rozprávať anglicky, tak som sa samozrejme za to hámbil, ale tak... Tak, tak, sa, tak sa, aj odchádza zo spoločnosti, ktorej, ktorej nechceš, vieš? Áno, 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 jasné, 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 a, ideš. a už si toto to niekedy použil? Samozrejme. Toto je inak najlepšia vec, samozrejme, čo môže že byť, hej, použil. to je super. No, no, akože... A keď ti pritom zazvoní telefon. A pritom ja sa... Treba dať na tichý predtým. No. A to pritom ja sa v princípe ľudí nebojím, hej, ako ja sa porozprávam s kýmkoľvek, ale sú situácie, kedy sa nechceš zhovárať. Že ako potrebuješ tak nejaký hej. filter zapnúť a, a, nechceš sa zhovárať, chceš iba ísť preč. Presne, presne. A toto tak. je dobrý spôsob. No? Najlepšie. u mňa zase najhoršie, keď tam už som na konci a tam sú schody. Ešte ich musím poprosiť, aby ma dali dole. Mm -hmm. To je. A ešte tam sa rozprávame. Uh, Martin, keď sme sa rozprávali o tých moderovačkách, čo no. je pre teba najhoršie alebo najťažšie moderovať? Že aj po tých rokoch máš niečo také, že ideš to nerad moderovať? Čo ja viem? vieš čo... Uh... Či už to nebereš, tak už proste to ide samo. Už, už, už to ide tak že akože mm -hmm. nejak samo, vej? Že, že ja sa už viem, už mám v tých šufličkoch poukladané tie veci, mm -hmm. aj, že viem ich povyťahovať. Ale možno, že... Uh... Nemám rád, keď klient povedzme na, na tom evente alebo na tom vytvara, vytvára takúto príliš musí to byť strašne také, také, profesionálna také, také tak, aby to bolo také top, top, top. He, že he. My, pre nás je viete, to je veľmi dôležitý klient a máme tu veľmi dôležitých hostí a obyčajne sa mi podarí týchto istých ľudí o, o zhruba 3 hodiny vidieť tancujúcich s kravatou na čele na stole, hej, že sa uvoľnia a, a, a povedia, že to bola najlepšia zábava ever ale musia prelomiť tú bariéru tej, tej obavy z toho, že, že, že stratia svoju dôstojnosť. Hej? Že, že teraz akože už sa nejdeme brať tak príliš vážne. Ale je to aj lepšie podľa mňa, keď na tej moderovačke to tak človek uvoľní, teda moderátor a je to tam také kamarátska atmosféra. Je to perfektne. ja som včera že tiež nádherný event. Je to, je to krásne, keď stretávaš vrcholových manažérov v situácii, že sa dokážu uvoľniť. Je, že že oni, oni sú všetci taký top, majú tie drahé hodinky a krásne najkrajšie obleky, uh, hovoria o víziách svojich spoločností a večer sa dokážu úplne zabaviť, jak, jak normálni ľudia a, a pozráš sa na nich a vidíš, že, že pre nich je to úžasné, lebo už to dlho nezažili. Jasná, jasná. Tak vtedy mám pocit, že tak toto bola dobre odvedená Precňá práca. Presná, presná. My čo to zažívame každý víkend. Ďalšia <liociz> <Kemudia> otázka je koľko? Mám tam dve otázky na teba. Prvá, nemusíš odpovedať, môžeš. Veď. Koľko peňazí si najviac dostal za moderovačku? Za jednu? Za jednu. Nemusíš odpovedať, môžeš. To je proste ľubovoľné, viem, no, že niekto nechce o tom hovoriť. No, ja viem. Aček, nie je to také tajomstvo. No, však minule som si tu, keď sme bol u Myši v Hitvarade, tak sme robili, sme dávali 20, koľko... 25 tisíc sme dávali, hovorím, človeče, však na to, na to musí človek aj mesiac robi, robiť, chodiť do roboty. A nejaká poslucháčka napísala, že ak pán Nikodým zaroma 25 tisíc mesačne, tak nech sa nevysmieva z výšku národa. Ja hovorím, prepačte, ja sa ospravedlňujem, to som fakt tak nemyslel zle. 20, 25 len, keď je slabý mesiac. Áno, to no, je rozdiel. Ten rozdiel. <laughs> ale, uh, neviem, to, je to také dôležité? Neni, neni, vôbec neviem. Ako, Dá sa neviem. zarobiť aj slušný peniaz? Že... Viac ich bolo asi, niektoré išli super, ale uh -huh. tak jeden, kto, na ktorých treba odborné veci a tak, tak cítil som sa tam A dobre si zarobil? Zarobil som dobre. No vidíš to. Ale cítil som sa tam úplný idiot. <laughs> tak vtedy... To bola, bolo to trojciferné to bola... číslo, čo som dostal. No, trojciferné to nejde je že? To... Stránzujem. bolo to štvor. Bolo to štvor. Či ja teraz som to začal počítať? Či hovoríš len o nulách? Alebo... E, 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 e. alebo... Okay. Bolo to štvor. Nie, to je povode. tá situácia, kedy, uh, to ešte, kedy si dávno mi Miško do Čelomanský raz povedal, že uh, sú situácie, kedy privrie oči a myslí na honorár. S týmto súhlasím inak. Tak, to súhlasím. To tak je. U mňa to tak je väčšinou, keď ma zavolajú na stand-up. uh, -huh. uh ses, na tie firmné akcie. To je, uf, uh. Hej, mm. je, vidíš, to má celkom zaujímavé. A je to ťažšie, ako keď ideš normálne na stand-up a sú tam stand-upoví diváci? Potrebuješ, ty, keď máš stand-up, robíš, tak potrebuješ tých ľudí proste, mm. aby na teba pozerali, aby ťa vnímali. Mm -hmm. To není, že bubnuješ, aj ti to jedno, vieš, ty tam mm -hmm. proste reálne rozprávaš a potrebuješ ich pozornosť. A keď ho nemáš, ťažko sa ti rozpráva, doťahuje mm -hmm. doťahujete pointy a ťažké. Vidíš, inak to sú také moderátorské skills, mm -hmm. že veľakrát sa ti stane, že moderuješ niečo na plese a teraz tí ľudia, normálne si ako v úli, a počuješ, že tí ľudia sa bavia. A vtedy je jediné, jediné riešenie proste nájsť ti jedny oči. Jedny Hej. oči, ktoré ťa pozorujú Hej. a potom už sa rozprávaš iba s ňou. Hej. Alebo s ním. Hej, co, už to všetko venuje žiemu, všetko, čo chceš povedať a máš zrazu toho poslucháča. Aj to vybávané. A si v pohode, lebo inak by si sa rozhodil, že bože ľudia, však ma počúvajte, veď jasné, vám niečo jasné. hovorím. Presne tak to je, no. Presne. No? Uh, ďalšia otázočka, s kým? S kým by si chcel byť radšej v týme Milujem Slovensko? S Danom alebo s Adelou? Tak toto je podpasovka, <laughs> lebo ja mám obidvoch rád a aj keď som upodozrievaný, často na sociálnych sieťach, fanúšikovia Dana na mňa útočia, Martin ty fandíš je to Adele, a no vážne, páčem, to by si neveril, ak to niektorí ľudia berú vážne. Ja som tam bol raz a no. to bolo úplne že super atmosféra, Však? vôbec som nevnímal, že ešte niekomu... Mne, tak ľudia Nám je to úprimne jedno, Jasné. akože kto vyhrá, lebo vlastne o nič nejde, my sa naozaj iba zabávame, ale da, fanušikovia fanúšikovia Dana ma občas obvinia, že, že fandím Adele a že som jej pomohol veľakrát. Ježiš, takže ty na túto otázku vlastne nemôžeš odpovedať. No nemôžem. My pocate, no, no, a to isté sa zdeje naopak, zase Adeliny fanúšikovia ma obvinujú, že ja stále fandím iba Danovi že iba za ním idem a iba s ním si tlapnem. Ona raz tak potvrdila, že dnes si bol už trikrát tlapnúť s Danom a so mnou ani raz hovorím no tak teraz si mi ďakujem, u, teraz mladolka, teraz, teraz ďakujem ti Adel, teraz si mi pekne zavarila. No, no, sa neviem, že no, ľudia, až takto riešia takúto No stava. vidíš to, no. Počujem, ma ľudia riešia niekedy také blbosti, že raz nás uh, uh, má obvinil, keď som robil ešte milionára. Aha. Ma obvinil nejaký divák z podvodu, že som sa rozprával takto s tebou a že dobre označíme C a v tom v tej ruke som naznačil tvar písmena G že on to konzultoval s nejakým neurochirurgom a pod C bolo meno G. Gertruda. Čiže som mu naznačoval, že áno, G. Že Gertruda je správne. Ty kokos. Toto som, som Takéto veci sa riešia. No, no, vidíš, jasné. ja by som bohe, čo by mi... No vidíš to? No, čo tento naznačuje? Takže, <laughs> takže v tomto sa ty nemôžeš vlastne ani tým pádom vyjadriť. No, ani by som nechcel, lebo... lebo... Rozumiem. Ja, ja, som rád, že je to takto, ako to je. Hej. Ale je to inak super relácia. Mm -hmm. a bol som tam a ďakujem, že ste ma zavolali. No, ďalšia... Vedel som sa, že ideme nakrúcať 14. sezónu. Hej. Takže veľmi sa teší. Takže tam. je sa na čo tešiť, milí tak. poslúchači. Tak. Uh, ďalšia otázka. Keď, keď sa povie rádio, čo ti napadne ako prvé? Mm, životná zmena. Obrovský obrad. Rádio mne zmenilo život totálne. Od koľkých rokov robíš v rádiu? Od uh, 20 rokov. 20 rokov? 20, 20 rokov 20. som mal, keď som vlastne ja som, uh, počkaj, Takže skon, celých 8, 15 rokov sa venuješ rádiu. Skôr 18 rokov som prišiel, no, koľko? Celých Aj? 15 rokov som venuješ rádiu. No, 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 nie 15, počkaj. 10. De 19. De 19. Nie, ja <súr> <De> <súr> som ti chcel ubrať 9, na veku. 9, 9, 9, 9, 9, a... 9 rokov. <súr> 9, teraz som to nevedel spočítať. <súr> hey, hey, hey. No, ja som totiž to vlastne chodil do školy na Damu, do Prahy. Mhm. Tam som potom prišiel po prázdninách do Bratislavy a kamarát, e, dobrý spolužiak z gymnázia mi hovorí, že počujem, že je nejaký konkurs do nejakého prvého súkromného rádia. A chcel si aj predtým akože na to nejak? Vôbec. Ja som to, a, my, ale my sme nevedeli nič, však rádia neexistovali. Hey, hey. My sme poznali iba slovenský rozhlas a tam to bolo úplne, to bolo úplne iný štýl vysielania. Mm -hmm. Tam bolo bežné, že počkáme si 30 sekúnd na časové znamenie. A teraz bolo 30 sekúnd normálne ticho v rádiu. A potom bolo bolo 12 hodín. Vieš? A to bol... A my sme vlastne priniesli nejaký úplne nový štýl a ja, On ma zavolal na ten konkurs, on tam neprišiel, mňa zobrali. Zlakol. Ja neviem, z Neprišiel, mňa zobrali a ja som to bral, že to je prázdninový job. A že v septembrí idem zase do školy, do Prahy a len si cez prázdniny niečo zarobím. A ale kde? No tak poprvé sme robili pol roka úplne zadarmo. To, to nebolo vôbec o peniazoch. A hlavne... Ja som po dvoch mesiacoch zrazu zistil, že však tu môžem si púšťať pesničky, tu, som môžem, tu si môžem vyberať a, a hovoriť o veciach. Medzi pesničkami pospať? No to, <laughs> napríklad, no počkaj, to, to, keď hovoríme o spani, my sme spávali aj v tom rádiu, keď sme ho stávali, lebo tam sme robili to, ako, že keď niekto dohovoril do mikrofónu, mm -hmm. tak išiel vedľa do štúdia a išiel navrtavať dosky do steny a a obklady zvukové, takže Jasné. my sme to doslova budovali na kolene to. Takže rádio, rádio. je s tebou v podstate celý život. Je a najmä spôsobilo vlastne to, že už som sa nevrátil do Prahy, uh -huh. že som potom požiadal prestup na VŠMU do Bratislavy, aby som doštudoval tu, teda. Bábkoherectvo, ja som bábkoherec. Ja som mal Peťku show v podcaste, no. mal, a ona je no. tiež bábkoherec. No, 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 no. Som sa pýtal, že či sú aj Trošku invalidné, invalidné sú... tie bábky. Znači no marionety, alebo... A hovorila, že hej, že aj robila. No, super, super. To sa teším. Vlastne. To ako bábkové divadlo, je už dávno ako bezbariérové. Hej, hej, hej. No, takže vlastne rádio spôsobilo, že sa ten môj život takto otočil, lebo keby nebolo toho rádia, tak by som možno so svojimi spolužiakmi dnes bol v Pražskom divadle, v Devickom. Mm -hmm. Oni mal, si založili svoje divadlo a ja som, vidíš, sa nasmeroval úplne iným smerom. Takže dobre, hodnotíš, že si... Dobre, si bral... určite, ako tieto veci sa nediejú v živote náhodou, ja jasné, som veľmi rád. Jasné. No. Uh, rád cestuje, že je to pravda. Milujem to, no, to e, sú už... najlepšie utratené peniaze. Hej, ne, to je pravda, ešte mm -hmm. obslušaš, keď uh, si na dovolenke s niekým, s kým sa veľa nepije. Lebo ja som párkrát bol s kamarátmi mm -hmm. a to, to sa je. potom lieči, ešte týždeň doma. Týždej na tom najhoršie. Vrátiš sa z dovolenky a potrebuješ si trošku oddychnúť. Týždeň dovolenku, presne tak, presne. <laughs> uh, presne. Takže mám tu aj na to jednu otázku, že keby, keby si mohol vycestovať už iba do jednej destinácie na svete, kam by si šiel a prečo? Išiel by som do Ázie. Do Thajska by som sa nechal vyviesť. A prečo do Thajska? Ja to tam mám rád. Tie máš že pleša, pleša, nie? To pleša? Pleša, pleša, No problem. No. Nothing is no problem. No, no, no. Ešte to bola prvá krajina, ktorú som zažil tak, že som mal pocit, že, že sú tam tí ľudia fakt radi, že som prišiel. Cestovali sme s jedným sprievodcom, volal sa Syn. Myslím, že to je jednotka. Oni mená dostávajú podľa poradia, ako sa narodia. Syn je jedna. Týšim, že prvý prvý sa narodil. A ja som sa tak opýtal raz, že, že počme, že fakt, my nie sme jednoduchá skupinka na cestovanie, že komplikujeme veci a tak a furt chceme náročné a, a ty si stále taký pokojný a stále nám sa snažíš vo všetkom vyhovieť. A on mi vtedy povedal, Martin, uvedom si jednu vec. Keď ty, ako človek si preletel pol planéty a utratil za letenku toľko peňazí, čo ja zarobím za pol roka, len preto, aby si videl moju krajinu, tak ja urobím všetko preto, aby si odtiaľto odišiel spokojný. Super. A to sú Thajci. Takýto sú. Jasné. No. A v Tajsku si bol asi všade tým pádom. V Tajsku sme precestovali celé. Ja som bol v Tajsku viackrát a cestovali sme z Bankoku. hore, sme išli až na sever do Chiang Mai až k Barmským hraniciam, mm -hmm. tam do Laosu sme kúsok išli a potom sme išli autom, trrr, dolu, dolu, dolu. Išli ste autom alebo tuk-tuk ste si zobrali? A, no, tuk-tuk je... je, je ja ja to s tuk to je úplne perfektné. Už som zažil v Bankoku, Tuko? kde som rozložil mapu a tuk-tukárovi som vykrikoval, že now turn le right, right my, že on nás oni nevedia. No. Tuktukári sú, to nie sú taxikári. Hey, ale on sadne do toho tuktuku a ide. A ide. A oni aj po chodníkoch to veľmi radi jazdia. Ja kde som kde s nami, no my na chodník utekal tam. No, ale tak to je úplne normálne. Hej, ale áno, ale... aj chodník je priestor. Áno, to je pravda, no. to je pravda. No. No. Teda, neviem prečo my to nevyužívame. Hej. Inakže? No, no by sme inak, čudné. Škoda. Vieš, chodci nám chodia do cesty koľkokrát. Tak vidíš, áno, Čo? áno, áno. A, a, a ty vylezeš autom na chodníka a hneď sa rozčulujú. Koľko sa to bolo pekné. Tak no. v 80-ke blinkar na chodník šup. No. Preberú tam. Uhni. <laughs> a ešte jednu tu mám, že keby si dostal 50 tisíc eur na cestovanie. No. Kde by si ich minul? Jedna krajina. Tak ja viem, že si povedal, že teraz mm -hmm. Tajsko, ale keby mimo Tajska. Mm, proste, no. Keby si chcel ísť ešte. Island. Island. A bol si tam, či nebol Lebo si? bol som tam. Hej. Bol som tam, ale ešte by som sa chcel vrátiť do vnútrozemia a 50 tisíc na Islandie tak akurát. Áno, a to je to veľmi drahá krajina. Pivo no. za 500 eur. <laughs> Obrazne, samozrejme. No ale... nie, pivo je za, bolo za 12, keď sme tam boli pred 4 rokmi. Ej. Predpokladám, že už je už je Určite viac drahšie. extrém. Aj v Teraz pivo. sme za 12 pili v Norsku pivo. Ja som bol v Norsku tiež v Osle a 12 eur pivo. 12 eur, to, je, to akože je čisté šialenstvo. No. Uh -huh. Ale tak môžeš si iba povedať, že... Mám v ruke kus zlata a, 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 a na zdravíčko užíme si to. Ale mali tam strašne dobre v Norsku, neviem, či to jedol, taká wafla a na to taký sír. Uh, mm -mm. Nejedol to? A mm -mm. na tom síre bol džem. Aha. Pienko, mm -mm. som stalo nie, to 15 nie. eur, ale bolo to... My no. sme ryby, ryby tam. Hej, ryby tam to, to, ja som nikde ešte nejedol tak čarstvé ryby ako tam. A lososa náloženého a jemnučko zaudeného hej, hej, hej. v rôznych bylinkách asi na 15 rôznych verzií. Ľudia teraz zavolám to čo nás počúvajú sa pravdepodobne oblizujú. stekajú slinky, tak lona. Presne. Martin, ešte jedna posledná otázka pre teba. Prečo si si vybral práve včely? Lebo ja sám som si od teba bral med, aj tinkturu na afty. Wow, inak. Dúfam, že pomáha. Pomáha. Super. Naozaj to pomáha. Je to fakt dobré. Takže prečo práve, že včely? Mne príde včela ako taký veľmi inšpiratívny a máš tvor. Máš aj na pravej ruke? Mám, ju, tu to už včeli hey. so mnou zostanú. Hej, mi Ivanka urobila. A včela je pre mňa tvor, ktorý je hodný inšpirácie. Hmm. Ako, vieš, Včeli fungujú perfektne. nevedia fungovať samostatne. Samo, samostatná včela vždy zahynie. Ale ona je súčasťou takého multiorganizmu. Všetky spolupracujú a pre jedno spoločné dielo sa snažia spojiť. Majú takú šéfku, ktorú, tú kráľovnu, oni ju opatrujú, hýčkajú, starajú sa o ňu, ale v momente, keď zistí celý národ, celá skupina, že tá kráľovna nie je dostatočne dobrá, tak ju bez problémov vymenia. Normálne ju vyženú z úla, alebo zabijú. Všimneš? Ju vymen... Áno, všimneš, lebo my si značíme tie matky, Dávame Aha. im také značky, aby som vedel, koľko rokov má tá matka. A koľko sa dožíva takto včela? M matka v princípe sa hovorí, že žije, môže žiť až 5 rokov, ale nezažil som ešte ani raz, aby tam bola v tom úli dlhšie ako 3 roky. Aha. Ona sa potom vykladie, lebo to je... Jasné. Ona je chúdia taký stroj nakladenie. Mm -hmm. Denne nakladie 1200 až 2000 vajec. Vídeš, Jej, čiže to je si... ona naozaj, ide, ide bomby. A potom sa vykladie a včeli si povedia, že už nie je dostatočne dobrá, tak ju vymeníme s úctou, s láskou, to ale vymenia vymeníme. Vymenia znamená čo? Akože vymenia, si no, vychovajú byš... novú kráľovnu. Aha. Už potrebujú novú a oni potom vedia, tie včely to vedia, že z toho vajíčka oplodneného je to ostrave inak. Oni rozhodnú o tom, mm -hmm. že lebo keď začnú to krmiť tou materskou kašičkou a na nejaký štvrtý deň tam začnú pridávať pel a med, tak sa z toho vyliahne robotnica. Ak pokračujú v krmení iba materskou kašičkou, tak tie včely rozhodnú o tom, že z tejto bunky, z tohto vajíčka to sa fakt. vyliahne matka. No? A ty máš nejaké včely spočítané, alebo to sa nedá? Akože vyslovene počet? To, to, to sa asi nedá, ne? to, nie, máš nie, nie, to je taký iba odhad, ty mm -hmm. iba vieš. A chceť sa, že... koľko ich máš? No ako mám teraz aktuálne mám nejakých 33 rodín a v každom úli, teraz čo máme polku apríla, už sú tak na, na rozbehu. V zime tam bolo tak 10 tisíc včiel v jednom úli a teraz ich môže byť už tak 25. a Niekedy v máji tam bude 50 tisíc včiel v jednom úli. V jednom úli, no. Je A mám tak 1,5 milióna včiel. Hodne. No. A keď si niekedy niečo s nimi robil, poštípala tá niektorá včela? Vždy? No, vždy ťa poštípe. Áno, to sa stáva. No ja veľmi nechodím s tými sieťkami, iba keď sú veľmi že zlostné, čo je, že tak si dám sieťku ideš na hlavu, ako v trenkách, hej. Áno. Uh -huh. Ale doslova, Ako? idem v trenirkách. Dokonca, keď je veľmi teplo v lete, tak ani, ani si tričko nedávam, lebo je mi horko. Dobre, tak mi to vadí. na ktorom je najhoršie miesto, kde ťa poštipala včela? Áno, aj tam. <laughs> Ďakujem ti veľmi pekne. Mojím dnešným hostom bol Martin Ikony. Martin, díky moc. <laughs> Ďakujem aj ja tebe. A ideme rozmýšľať, kde to je aj tam. na Európe 2.